V etape sa pripravujú tie plochy, frezujú sa, pripravujú sa obrubníky, cestné vpustie, kanály, tak aby v budúcom a v tom ďalšom týždni sa asfaltovalo. Je dôležitá príprava, aby potom hladko prebehla tá etapa, kedy sa asfaltuje, aby ten asfalt bol naozaj kvalitný, aby sa ustražili všetky procesy, aby tie cesty nám vydržali veľa rokov. Sú to pomerne veľké investície, preto je dôležité ustražiť kvalitu a naši pracovníci tomu venujú veľkú pozornosť. Ja osobne tiež pôjdem do terénu, budeme dohľadať na priebeh prác. Je letné obdobie, práve v tomto období sa najlepšie robia cesty, chodníky, tak naozaj sa snažíme z toho balíka peňazí vyťažiť čo najviac, aby sa urobilo pre naše mesto čo najviac. Skoro pod každým príspevkom, ktorý zverejníme ohľadom opravy ciest, tak ľudia píšu, že za to, že idú voľby, tak sa opravujú cesty, cítia asfalt. Čo by ste takým ľuďom odkázali? Opravy ciest, chodníkov a budovanie parkovísk je večne živá téma. Sú to záležitosti, ktoré robíme každý rok. Každý rok sa snažíme opraviť čo najviac ciest a chodníkov. Samozrejme, všetko sa odvíja od peňazí. V niektorom roku je peňazí viac, v niektorom menej, ale robíme to každoročne. V tomto roku robíme tieto opravy v zmysle schváleného rozpočtu, ktorý schvaľujú poslanci. Taktiež v spolupráci s poslancami sa vyberali jednotlivé úseky a ten objem peňazí je porovnateľný ako v minulých rokoch. Možno, že niektoré investičné akcie je ich viac, ktoré kryjeme z úveru, ale tie sa netýkajú ciest a chodníkov. Sú to skôr opravy niektorých mestských budov alebo možno plocha pred kultúrnym domom alebo investície do tepelného hospodárstva. Ale ako som už povedal, opravy ciest a chodníkov robíme každoročne a je to v zmysle každoročného rozpočtu. Sú na to vyčlenené peniaze aj v tomto roku, aj v minulých rokoch to tak bolo. Takže po voľbách sa cesty neprestanú opravovať? Samozrejme, že každý rok budeme opravovať cesty, plánujeme aj v budúcich rokoch. Je tu veľká požiadavka na opravy chodníkov, dokonca uvažujeme dobudovať niektoré úseky ciest a prepojiť niektoré cesty v meste. Takže aj v budúcom, aj v tých ďalších rokoch do ciest budeme investovať určite.